Virgínia, chceš mi niečo povedať? Ja? Áno, ty. No pýtaj sa, že čo? No, tak možno, že by mohla začať jedna z vás, dievčat. OK, bolo to to, že Dianka, keď odchádzala, tak v aute Tomášovi povedala teda to, že niekoho máš. Nemyslíš vážne? Áno. Tak je zavolaj, prosím ťa, lebo to je úplne hlúposť. No, pretože keď sme tu boli prvý týždeň, tak sa tam proste kolovali nejaké takéto reči, vieš, o nejakom kamošovi, kto... Áno, však, ale to iba kamaráty. Áno, a ja som potom povedala vlastne na toto, že nebola som s tebou v blízkom vzťahu, že odvtedy som to proste, túto informáciu ja nepočula. No, ona nám hovorila, Virgi, že má nejakého, ktorého ona chce, ale že on až tak moc nie, alebo ja neviem, nejak to takto hovorila. A ja som to neriešila, však to nejsou moje veci. Ja si myslím, že ľudia, čo niečo skrývajú, tak takéto veci ani nepovedia. A neskrývaš nič, hej? No, neskrývam. Ja mám proste... Som sama, mala som posledný mesiac proste kamoša, ktorý mi hovoril kámo a brácho. Mirka? A ja jemu tiež. Prečo ja? Máš mi povedať, čo si mi povedala? No, povedala som o tom tehotenskom teste. No tak čo, a stane sa, vám v živote nemeškali? No, tak... Však v pohode, ale vrajím, že som to povedala. No. Mirka, čo? Cítim sa dosť zvláštne, že takéto veci sa tu rozoberajú. Ale je to dosť dôležité, pretože pre mňa... Je to dôležité, presne. Pre mňa, ja si myslím, že keď niekto ide do tejto show a prvý týždeň, dva tu rozpráva o tom, že s niekým je, že niekoho máš, niekoho ľubí, niekoho neučaká, že je to dosť nefer. To som nepovedala, že niekoho ľubím. To som počul od Dianky. Toto sa hovorilo vo Vile. Ale vieš, ak to je, niečo povieš a ľudia si vytvoria milión domnienok, milión príbehov, milión všetkého a potom sa to roznesie. Ne, mne to je vtipné, ako fakt. No, mne to až také vtipné nepríde. No dobre, tak mám ísť domov? Tak idem, okej. Nie, ja sa fakt pýtam na... Nie, akože keď mi neveríš proste, že nikoho nemám a že fakt... som sem išla s tým, že som slobodná, že som proste po rozchode, že nikoho som si nepustila do svojho tela, proste ani k srdcu, ani k ničomu. Mi je to jedno. Akože toto už je fakt cez čiaru. Však to nemôže nikto mať nejaký one night stand 3 mesiace predtým, ako majú nejakú show alebo niečo. A to aj nebolo potvrdené. Ale... A magicky včera, keď si myslíš, že ja som prišla za Tomášom a som mu to povedala, tak sa dozmilíš. Keď si sa ešte rehotala na tom, že mohla byť tehotná. Ja som sa na tom rehotala? Ty si sa rehotala, si sa na tom tak škodoradostne. Ale však, ale bolo to tak, keď sme tam sedeli. Že si sa z toho tešila, že je tehotná. Tiež som sa tešila, že je tehotná. Ty vole, ale to, že povieš, že si sa včera netešila z toho, že... by mohla byť. Netešila, pretože nikto nepovedal. Je mi to jedno, preto si to nepovedala, smiala si sa nahlas. Presne si tak zareagoval, že si povedal, jej, no tak ty tu čakáš bábätko, ty tu budeš, ale tešila si sa z toho. No však, lebo ona tiež vyzerala taká, že je to v pohode. Vôbec sa netvárila, že je v pohode. Potom nehovor, že si sa netešila. Zase toto nemôžeš povedať, že si sa netešila. Ale tam sa netešila, škodoradosť. A toto, že nie škodoradosť. No ale babi povedali, že sa tešila škodoradostne. Ja som sa netešila škodoradosť. Však si sa chichúňala ako nejaký satan do p***. Akože fakt. Nemám to ako inak opísať. Tak samozrejme do mňa začala útočiť, samozrejme cítila podporu od Terky, od dievčat, pretože vedela, že veľmi ma nemusia momentálne v danej situácii, pretože som s Tomášom strávila najviac času. To je proste trapné. Virgi, máš sa s tebou rozprávať? Ale úprimne, môžeme? Dúfame, Dorka. Tak chlapa nečaká. Každý sme vždy hovorili, že áno, hovorilo sa o tom prvé 2 týždne, nikto nevedel od koho. Ja som toto isté povedala aj jemu. No tak asi som mu to nepovedala až tak, keď som mal takúto reakciu. Ale je, že to mňa toto absolútne nezaujíma, fakt. Je mi to úplne jedno. Aj nie, to neviem. Počúva, to je fakt akože úplný bullshit. Chalan ma fakt bral, je kamarátku a hovoril mi kámo a brácho. No ty povieš, že niektorého chceš byť, kámo a brácho? Tak nie, ale potom, prečo si to rozprávala, bavám, že máš niekoho a že s niekým chceš byť. Proste prečo si toto rozpráva? Ja som nepovedala, že s ním chcem byť. Ja som len počula to, že Virgi má niekoho doma, ale z jej úst mi bolo povedané, že už je 2 mesiace po rozchode. Ale od niekoho iného som počula, že to tak nie. No, ona nám hovorila, Virgi, že má nejakého, ktorého ona chce, ale že on až tak moc nie. Jedine, že by mu to sama povedala. Proste musí to zistiť sám, alebo on, musíme dotlačiť ju, aby sa mu priznala. No nie, ale proste si rozprávala, že niekoho máš v Bratislave a hovorila si to na začiatku tejto show. To, že oni si z toho vydedukovali nejaké svoje predstavy a tešili sa, že niečo na mňa majú. No však klasika, lebo ja poviem všetko, tak potom to ľudia používajú proti mne. Už som na to zvyknutá. Virginia bola taká utiahnutá celý čas a neotvárala sa a možno to má nejakú náväznosť aj na túto situáciu, že možno niekoho mala. Pozri, pokiaľ mi neveríš, tak nemáme o čom. Tak sa na to vykašľujeme a ja idem domov. Chceš ísť domov? No keď mi neveríš, tak na čo ti mám byť? Nebudem presvedčiť nikoho. Kebyže tu chceš byť a chceš byť so mnou, tak by som teda mohla aspoň mi to vysvetliť naozaj všetko, pretože... No, už som ti to vysvetlila.